Ja normálne, že nechápem, že či sú oni normálni, alebo si myslia, že my sme tu všetci praštení, alebo že čo sa tu deje, že neriešia problémy ľudí, že tu neriešia to, čo ničí Slovensko a slovenskú ekonomiku. Veď sú 3 veci, ktoré sú teraz spôsobené transakčnou daňou. Buď tu všetko zdražie, potraviny, drogéria, tovary, služby a zaplatia to ľudia. Alebo ak ľudia čakali, že dostanú teraz nejaké odmeny, že pôjdu na dovolenku, alebo že si niečo kúpia do domácnosti, tak nie. 200 až 300 eur ročne budú musieť zamestnávateľia zobrať z týchto odmien a znova to zaplatia ľudia. Alebo firmy sa zbalia, pretože neustoja ten tlak v rámci transakčnej dane, a potom štát nebude mať nič. Nebude mať ani transakčnú daň, ani daň z príjmu, ani ľudia nebudú mať odmeny a znova to zaplatia ľudia. A čo tu robí vláda? Rieši tu Čurilovcov, alebo neviem, aké iné hlúposti. A transakčná daň je peklo. To je Rivierová daň, to nie je transakčná. To je daň, ktorú platíme niektorí priamo, niektorí sprostredkovane, všetci. Všetci za to, že sa tu v tejto krajine volí, ako sa volí. Že sa tu volia ľudia, ktorí nevedia zarobiť čestne, nevedia zarobiť poctivo, vedia ale niečo ukradnúť, prešmeliť, prešmejdiť, potom sa nevedia k tomu priznať, potrebujú to cez 3 firmy schovať a nakupujú si vily na Riviere. Či to je chorvátska, francúzska, talianska, preto sa to má volať Rivierova, za to ju platíme. Iba 3 krajiny na svete objavili čaro tejto sprostej, hlúpej dane. A my sme sa k ním dostali. Preto je úplne na mieste, keď už to vidíme, priamo to vidíme, cink, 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 sa tomu postaviť. My musíme hľadať 5 statočných, aby sa to zrušilo. Zastavme to, naozaj nefunguje v ničom ani milimeter. Prečo asi túto daň nemá nikto v Európskej únii? Čo sú všetci takí hlúpi, že ich nenapadlo vymyslieť takýto skvelý mechanizmus na vyberanie dane? No to je dôvod, prečo nikde nie je, pretože všetci vedia, že zdaňovať ekonomickú aktivitu tu si rast. Preto je to taký hlúpy experiment a preto teraz všetci hovoria, že preboha poďme ju zrušiť. Čakať rok, ako ten experiment dopadne a potom sa pozerať na to, koľko firiem klaklo, koľko firiem zo Slovenska odišlo a o koľko sa nám znížilo HDP, no ďakujem, neprosím.